do jedného videa. Môžeš aj viacej urobiť. Takže keď jednu stopnem a idem ďalej natáčať. Alebo mám vypnúť. Môžeš stopnúť. Veronika a mám rád zábavu. Takže som Eva Drovská a moje záujem je zábava. Som Sofia Srečková, môj koníček je koník a mám rada kreslenie. Ahojte, volám sa Slavka Cinková, mám 11 rokov a rada sa kopčujem vo voľnom čase. Ahojte, volám sa Laura Cinková a mám záujem bicyklovanie, futbal a všetko. Ahojte, volám sa Iveta Kocmanová, som predseda triedy a moje záľuby sú pranie, strely a Ja som Lazar a bavia ma počítať futbal. Malať a rád skáčem po stromoch, lezem po stromoch, bývam v leciach. Ja som Boris Šabík a baví ma futbal a počítačovanie. Očka mňa. Volám sa Teresa Štajková a rada kreslím, tiež sa učím a mám rada školu. Ahojte, volám sa Kristýna Savinková, mám rada zvieratka. Ja som Jakub. Rád hrám futbal. Som sa triedy, že ja som Tobiáš a radím na futbal.